porovnanie AutoCADu LT a Revitu LT 2014. Takže pri dnešnom webinári sa zameráme nielen na rozdiely AutoCADu LT a Revit LT 2014, ale hlavne sa budeme snažiť sústrediť na ukázanie výhody pracovania v samotnom Revite, či už plnom alebo hlavne LT 2014, keďže podľa môjho názoru toto je cesta, kadiaľ vedie projektovanie a kadiaľ vedie už viac rokov ten smer, ako sa majú uberať projekty budov. To je môj názor, samozrejme. Takže AutoCAD LT predpokladám, všetci poznáte a budem na neho trošku naväzovať, hlavne čo sa týka ukázania funkcií v tom Revite, ktoré poznáte aj z AutoCADu, ktoré sú podobné, ale napriek tomu sú o mnoho výrazne efektívnejšie ako v tom AutoCADe a podobne. Budem sa snažiť dokázať v tomto webinári to, ako jednoducho a rýchlo ste schopní spracovať nejaký projekt rodinného domu, bytovky, priemyselné haly, čokoľvek si poviete a samozrejme ktoréhokoľvek stupňa projektu, či od štúdie cez projekt na stavebné povolenie, realizačný projekt, interiér, exteriér, je to jedno. Myslím, že je to úplne neporovnateľné čokoľvek, čo môžem ukázať, že ten Revit je niekde úplne generácie dopredu, ako je projektovanie v AutoCADe, ktoré samozrejme tiež má svoje miesto, ale toto bude hlavne teda o tom Revit. Takže na začiatku by som trošku vysvetlil, čo to je vlastne ten Revit a akým systémom funguje a čo to je vlastne za systém za tým. Revit sám o sebe je projektovanie pomocou tzv. BIM. BIM je Building Information Modeling, alebo modelovanie teda informačného modelu budovy. To znamená, že ja neprojektujem nejaké anonymné čiary, ktoré sú v nejakých hladinách, ktoré si vymyslím a ktoré prezentujú niečo, čo si ja poviem, ale pracujem s konkrétnymi objektami v konkrétnom priestore a keďže sa pohybujeme hlavne v stavebníctve, tak pracujem s konkrétnymi stavebnými prvkami, ako sú steny, okná, dvere, schodiska, strechy, základy, terén a tak ďalej. To všetko prejavujem nejaké konkrétne vlastnosti a pracujem s konkrétnymi objektami. Takže o čom je to vlastne? Na začiatku ešte pár slov, tak všeobecne. Podľa mňa sú tam hlavne 4 body, v čom je iný Revit alebo v čom je iné projektovanie v Revite oproti iným programom, ktoré sú založené na 2D alebo na čiarach. A to je rýchlosť tvorby, efektivita tej tvorby, kontrola toho, čo vytvorím, ale zároveň aj štvrtý taký dodatočný bod, efektívnosť tej tvorby, to, čo robím, ako vyzerá. Takže postupne, rýchlosť tej tvorby, to ukážem ako prvú vec, je to o tom, že keď niečo kreslím, tak naozaj som schopný pomocou nástrojov kresliť rýchlejšie. Lebo nekreslím čiarku za čiarkou, ale kreslím nejaký zhluk dátov na naraz. Efektivita tej tvorby je založená hlavne na odstránení redukcii opakujúcich sa manuálnych činností. Jednoducho nevytváram zase čiarky, ktoré predelujem, že toto je okno, toto sú dvere, toto je stena, táto polline sú nejaké plochy, ale vytváram tie činnosti pomocou nástrojov, ktoré sú rovno definované, ktoré nemusím si vymýšľať a jednoducho som schopný nielen to robiť rýchle, ale aj efektívne. To znamená, že nie je podstatný počet klikov za minúty, ako rýchlo som schopný s myšou sa pohybovať, ale podstatné je, ako zabraňujem opakujúcim sa činnostiam. Ďalšia vec, kontrola. Naozaj je nutné v každej fáze projektu vedieť, čo robím, koľko toho mám v tom projekte. Je to nielen kontrola matematická, že koľko kusov tam mám, koľko ploch tam mám, koľko objemov tam mám, ale aj kontrola vizuálna, to znamená, že ako ja projektujem ten objekt, tak ten vyrastá pred očami, tak ja ho rovno vidím komplexne, tak ako bude postavený v každej fáze projektu a vidím naozaj, čo som zabudol, vidím naozaj, čo mi nesedí, som schopný napravovať už rovno sú nejaké architektonické defekty alebo stavebné, ktoré by som možno prehľadol, keby som kreslil iba nejakú časť niekde v pôdorise. A samozrejme posledná vec, tiež to je tá efektnosť toho projektu, to znamená, že ja som schopný už v rannej fáze toho projektu ten projekt
prezentovať investorovi, ktorý je často laik a nie je schopný vždy odpozorovať to, čo ja kreslím v nejakých výkresíkoch. A som schopný to ukazovať 3D, som schopný pekne ukázať podorysy, rezy, pohľady, ale samozrejme podstatné všetkému to ukazovať stále v priestore, pekne prejsť sa s tým investorom po exteriéri, po interiéri v tej budove. A podstatné v každej fáze toho projektu, to znamená, že nehľadiac na to, či robím štúdiu alebo robím z toho štádny projekt, stále som schopný ukázať, že aha, táto zmena, čo sme si práve dohodli, má takýto efekt na vonkajšie zhľadu, má takýto efekt na dispozíciu, má takýto efekt na celkový dizajn a tak ďalej. Takže už by som sa pustil do tej ukážky, to, čo tu vlastne máme v tomto Revite a čo je to vlastne zač. Takže prepol by som sa do nejakého základného okna a ukázal by som tú základnú logiku, ako to vlastne funguje a čo je to vlastne zač. Revit sám o sebe funguje, jak som hovoril, ako informačný model budovy, to ukážem neskôr, ale podstatné je aj to, ako funguje ako nástroj, ako s ním pracovať. A keďže s ním pracujem 3D, a to 3D môže byť tak zložité, ako si ja poviem. Nie je to nutné, keď niekto začne s Revitom, že treba všetko modelovať 3D a treba sa hrajkať s nejakým 3D modelovaním a potom nezostane čas na nič iné. Nie je to 3D modelovania sa každý projektant učí sám, pokiaľ to chcete hrať 3D a pokiaľ to chce už dokresliť v nejakom 2D, samozrejme. Takže to základné predstavenie pracovného prostredia najprv, aby sme vedeli, že kde sa pohybujeme a ako to bude fungovať. Hore samozrejme sú nástrojové lišty, je to už teraz celkom zjednotené s novými verziami AutoCADov a ďalších programov od Autodesku, čiže nástrojové lišty alebo ribbony, ktorým sa preklikávam, kde mám jednotlivé možnosti, ako čo chcem spraviť, ako keď niečo chcem modelovať, niečo chcem dokreslovať a tak ďalej. Potom je tu dole prehľadač projektu, to si neskôr ukážeme, kde sa dostávam k rôznym podorysom, väzom, situáciám, vizualizáciám a tak ďalej. A potom je tu tabuľka vlastností, ktorú tiež neskôr ukážeme pomocou nich. Mením vlastnosti objektov. A tu je samotné pracovné okno a toto je už celkom rozdiel oproti AutoCADu, kde v AutoCADe ja pracujem stále v tom istom pracovnom priestore a potom vo výkresovom priestore, tak tu v Revite to je inak, pracujem v oknách, ktoré sú vlastne rôznymi pohľadmi na ten istý model. To znamená, že ak si zapnem 3D pohľad a potom zapnem si podorys a nejaké iné pohľady, tak tieto všetky veci sú previazané spolu. To znamená, že ja keď niekde urobím tú stenu, napríklad takto tu, tak teraz sa nepozerám z 3D pohľadu, teraz sa nepozerám z podorysu, a je to jedno, z ktorej strany ja čo editujem, z ktorej strany ja robím, je mi to jedno, kde to upravujem, to znamená, či to už výškovo upravujem, polohou upravujem a tak ďalej. Všetky tieto veci sú v Revite navzájom previazané, to znamená, že len ten základ pracujem v Revite s viacerými oknami, z ktorých sa pozerám na rôzne časti modelu, na rôzne časti stavby. To znamená, že keď mám nejaký podorys, ktorý je 2D, tak nie je to vlastne nič iné ako reálny podorys, to rezanie modelu v vodorovnej línii, je to vodorovný rez a je to pohľad tiež priemet toho 3D modelu do 2D. Takže začnem už asi konkrétne vysvetľovať, lebo darmo budem ukazovať nejaké obecné princípy. Asi najlepšie je vysvetliť to na konkrétnej ukážke, kde to veľmi rýchlo dokážem nakresliť, aby ste vedeli, že nie je to len to, jak to hovorím, zaujímavé, dôležité, jak to ukazujem a jak to vidíte na vlastné oči. Takže začnem robiť nejaký domček, aby sme boli v zrozumiteľnej mierke, samozrejme rovnako som schopný
ukázať projekty administratívne do projekty realizačné veľkých obytných celkov. Naozaj ten Revit v tomto neovplyvňuje, že mám nejako brzdí v nejakej mierke, čo tam môžem robiť. Naozaj tam robíme od výstavných stánkov po komplexy, ktoré majú 20, 30, 50 tisíc metrov štvorcových, takže v tomto tam nie je nejaká hranica, čo ešte nezvládni. Takže idem robiť. Takže predtým sa sem, mám príkaz, začnem stenou, vyberiem príkaz stena. Ako prvú vec si vyberám z knižnice, tie do knižnice si sám môžem dotvárať, koľko chcem, aké typy tam chcem, si ich tam jednoducho iba doplním. Vyberiem si typ steny, napríklad 30 stenu so 140 izoláciou, poviem si, ako ju chcem ťahať, čiže po interiérovej línii. Ide mi od prvého po druhé poschodie, to si ukážem na chvíľku, čo to znamená, a začínam robiť. Samotné robenie, samotná práca s tým Revitom je ďalšia vec, ktorá je dôležitá, že nie len, že pracujem s nejakými objektami, ako sú steny, ale aj ako s nimi pracujem. Či vidíte, nahadzovanie tých kód je jednoducho veľmi, veľmi intuitívne. Nie je podstatné to, ako som s tým nejako šikovný, ako rýchlo s tým dokážem robiť, ale je to stavené naozaj pre, podľa mňa táto úvodná časť hodne pre architektov, ktorí dopredu možno nevedia, čo chcú nakresliť, čiže ja presne neviem, ako veľké to chcem mať a presne neviem, aké majú byť tie rozmery a jednoducho si to nakreslím. Nie je to o tom vynášaní konkrétnych línií, ale nakreslím si tam nejaké línie, nakreslím si tam nejaké čiary, môžem to meniť. A to menenie a to úprava toho nakresleného je práve extrémne jednoduchá. Hoci ktoré časti, keď si poviem, že aha, toto je už moc, toto je málo, tak si chytím a zmením to. Keď poviem, že táto línia odtiaľto sem nemá byť takáto hodnota, ale má byť 9,5 metra, iba ťuknem na dočasnú kotu, alebo z toho kotujem normálne a hocikedy to stále môžem meniť. Takže doplním tam, začal som so stenami obvodovými, doplním tam nejaké interiérové steny, napríklad, ja neviem, takto, alebo to stále môžem rozmyslieť, poviem si, že aha, chcem to mať opačne, on povie, že to chce odpojiť. Stále sa s tým nemusím stresovať, hoci kedy kreslím toľko, koľko potrebujem. Takže toto sem potiahnem. Vidíte, že tá tvorba je naozaj veľmi rýchla. Chcem pokračovať s tou istou stenou, dám pokračovať. Tak ďalej. Nakreslím ďalšie steny, napríklad sem nejakú stenu, sem. To ťahanie tých priečok, samozrejme môžem ich ťahať, môžem ich chytiť, dať príkaz, copy. A toto je to, čo aj je príbuzné AutoCADu, ako vidíte, keď pracujete s objektami alebo pracujete s čiarami, to podobné mám príkaz. Takisto aj Keycube vyzerá takisto ako AutoCAD je move, pohyb, copy, kopírovať, rotovať, porezať, zarovnať, zrkadliť, mierka, rozdeliť a tak ďalej. Jednoducho, tá logika, či pracujem naozaj v tom AutoCADe s čiarami alebo v Revite s objektami, je veľmi podobná a veľmi podobne s ním možné robiť tie veci. Takže chytím, skopírujem, alebo chcem násobne kopírovať, tak chytím, násobne kopírujem, takto a pokračujem. Chcem porezať nejakú líniu, tak jednoducho dám príkaz trim, alebo porezať, toto s týmto leží. Chcem potiahnuť, iba chytím, potiahnem a je to týmto spôsobom natiahnuté. A ja samozrejme chcem to zmeniť, potiahnem to, táto stena sa predĺží, táto sa skráti, všetko sa doplní, tak ako to má fungovať. Takže to, ako vidíte, to pracovanie so základom je veľmi lapidárne, steny sú veľmi flexibilný element, ktorých vôbec ich nejako veľmi netrápi nejaké veci, čo tam skoro nič sa nemôžem pokaziť. Samozrejme, keď to nechce robiť takto veľmi intuitívne, chcem tam mať nejaké konkrétne rozmery, tak idem kvotovať, dám si príklad kvota,
Kotujem povrchy stien. Môžem si to kotovať ako potrebujem. A samozrejme tu prichádza zásadný rozdiel proti tomu AutoCADu. Tieto koty a ich prepisovanie nie je vec koty, ale je to vec objektu. To znamená, že keď tu chcem mať 3400, tak neprepíšem kot na 3400, iba kvôli tomu, že to chcem ako keby sfalšovať, ale zmením naozaj ten objekt. Keď tento priestor chcem mať 1700, napíšem 1700. Keď tieto chcem mať veci tu. Sú to stále koty, chovajú sa ako koty, ale sú celkom funkčné, bez problémov to Revit zvláda jednoducho. Na začiatku, keď niečo intuitívne nakreslím, tak to môžem veľmi pekne potom začistiť, okotovať, tak ako to potrebujem, mať každý rozmer presne taký, ako chcem mať. Samozrejme, steny sú iba jedno z vecí, hoci ktorú stenu môžem zmeniť, doplniť, takže iba krátka ukážka, ako môžem pracovať s tými stenami. Ja som teda poviem, že túto stenu ale chcem mať nejakú hrubšiu alebo viac izolovanú alebo z iného materiálu, tak za prvé môžem prepnúť na iný typ steny. Poviem, že to je 38, ale nie 38 a 60 izolácia sa mi zdá nejako málo. Kľudne to takto okotujem. A chcem to mať trochu viac a taký typ steny to nemám, dáme tomu 38 plus desina izolácia. Stále túto stenu si z nej môžem vyrobiť nový typ, či dám editovať, typ, duplikovať a nazvem 380 diela plus 100. A v skladbe steny tu mám, trošku rozťahnem to tabulku, nech to vidíme, použité materiály a použitá skladba, čiže vidím, že nosná časť konštrukcie je môrivo tehla, 38, izolácia je materiál izolácia, a tiež tam môžem dať, aký materiál chcem, tu dneska ukážem, čo z tých materiálov a prepíšem hrúbku na 100. Dokopy tu vidieť 480 je tá celá hrúbka. Kóta sa tiež samozrejme prepísala. A teraz už keď pracujem s stenami, či dám si funkciu stena, tak už v tomto projekte už môžem pracovať s 30, s 38, plus 100, plus 60, čo potrebujem a čo si vyrábam, tak hneď môžem používať pre ďalšie účely. Takže nie je to nič pracné a nie je to ani nič namáhavé. Takže samozrejme s tým sú jedna vec, doplním to rýchlo napríklad dverami, takže vložím objekt dverí. Vidíte, zase v knižnici mám x rôznych dverí, aké tam chcem mať, alebo ďalšie si môžem načítať z knižníc celkovo, alebo z internetu, alebo to potrebujem. Takže napríklad sem dám dvere, sem. To otáčanie tých dverí predkladne je veľmi jednoduché, iba pohybujem myšou kurzorom pri strane stenu sa to otáča. Keď chcem otočiť otáčanie, ťuknem na medzerník na klávesnici. Samozrejme, to všetko je možné robiť aj dodatočne, to znamená, že posuniem iba dvere, otočím, alebo ťuknem sem na tento kurzor. Ako hneď vidíte, že to tu je. Chcem tie dvere použiť znova, zase mám pravým tlačítkom, vyrobiť také isté dvere niekde inde, ťuknem ich sem a hotovo. Sú tam dané dvere. Chcem tam dať ešte nejaké menšie, tam sú 80, 60. Tie dvere tie si vyrobím veľmi ľahko, takisto ako som si vyrobil typ steny, tak si vyrobím aj typ dverí. Sem pri vchod si dám dvere nejakým zbočným svetníkom. Vidíte, ešte to sú tento projekt väčší. A to je, teraz sa dostávame k bodu, ktorý som spomínal, to je nie len tá efektivita a rýchlosť toho kreslenia, ale aj tá kontrola. To znamená, že keď ja niečo spravím zle, napríklad vložím väčšie okno do menšie steny, vložím niečo, čo sa niečo prekrýva, tak Revit ma hneď upozorňuje, vyhodím takúto peknú tabulku, kde mi povie, že pozor, tieto dvere, táto stena sa prekrýva s týmito dverami, konkrétne viem si ich označiť, viem si ich naspojiť, viem si dodatočne nájsť tú chybu, keby som ju náhodou aj teraz ignoroval. To znamená, že ten Revit veľmi pekne ma vie upozorniť a spracovať ten problém. To znamená, že som to nechcel mať. A teraz môžem spraviť to jednu, túto stenu si iba takto odsuniem,
spracované. Toto si sem posuniem, toto je, môžem si túto priečku, dajme tomu dať hrubšiu. A to mi týmto dverám dať menšie zasunutie. Napríklad tu. A otočiť si ich takto. Tak môže byť lepšie. Dajme to, môže byť takto. Takže skladanie a upravovanie tých dverí je tiež veľmi, veľmi jednoduchá záležitosť. Ešte si tam doplním. Dáme tomu posuvné dvere. Môžem sem, posuvné. Do kapsy, do steny. Túto priečku tiež si môžem dať, dajme tomu na hrubšiu, nemusím, môžem. Tiež tie dvere sa mi podľa toho upravujú, neskočíme niekde, jednoducho začistujú sa pekne s tou stenou, čiže aj keď mením typ steny, tak dvere o tom vedia, že v akej stene sú a nerobia nejaké hlúposti, ale tak sa prispôsobia. Keď chcem, aby sa prispôsobili, samozrejme. Rovnako to funguje aj s oknami, nielen s dverami, to znamená, že keď ja tam pridávam nejaké okná, tak je to vec veľmi jednoduchá. Typ okna zamením za nejaký menší typ okna, iný typ okna s východom a tak ďalej. Môžeme dokonca vložiť aj rohové okno. To treba trochu pracovať s medzerníkom a iba ich posuním na línii, kde majú byť. A už tu mám rohové okno, ktorému tiež viem samozrejme ovplyvniť parametre. To znamená, že chytím, poviem si, že táto časť, ktorá je tu, je 75 cm, má byť 120, tak dám, že toto je 1200 použiť. Aha, zmením som druhú časť toho okna. Táto časť je šírka bočného krídla, odtiaľ sem. Takže týmto spôsobom si môžem naozaj upraviť a nasekať to, čo potrebujem. Samozrejme aj dodatočná zmena nie je žiaden problém, chcem niečo tohto zmeniť. Môžem použiť napríklad stream, to vymazať, toto opravovať. To opravovanie je zase veľmi jednoduché, toto posúvanie môžem posúvať klasicky autopilotské, chytím objekt, posuniem, ale najradšej to robím tak, jak to najjednoduchšie, označím objekt a šipkou na klávesnici posúvam hore-dole, všetko sa čistuje, všetko sa prispôsobuje tak, ako to potrebujem. Takže toto je nahodený nejaký veľmi, veľmi základný pôdorys. Skôr ešte ukážem, ako to celé funguje. Ešte pripoviem ďalšiu dôležitú vec, ktorá je v tej efektivite a v tej kontrole toho projektu. A to sú nielen údaje fyzické, či kreslím tu nejaké steny, kreslím tu nejaké dvere a nejaké otvory, ale to chcem teraz celé aj už od začiatku mať spočítané a vidieť, ako sa to mení a ako sa to ovplyvňuje, keď, dajme tomu, počítam miestnosti. Čiže objekty miestnosti sú veľmi, veľmi jednoduché. Objekty miestnosti chytím, vkladám a vidíte, že ak sa tam pohybujem, tak on to pekne detekuje a on pekne, bez čísla mi to stačí, vkladám to, čo potrebujem. Samozrejme, že treba ich nejako nazývať, ja si ich tam najprv nejaké nasekám. Tu sú dané, vidíte, že tak to je rovno spočítava metra štvorcového. A teraz chcem premenovať miestnosť. Premenujem. Si napíšem. Nebudem to robiť rovno tu, ale rovno ukážem, ako sa to ovplyvní tabulku. To znamená, že Revit, tým, že, jak som spomínal, že je ten informačný model budovy, znamená to medzi nimi aj jednu vec. To, čo kreslím na prvý pohľad, nie je iba to, že kreslím nejaké objekty, ale v prvom rade robím nejakú databázu, ktorú on
interpretuje graficky, teraz to, ako ju vidím, ale interpretuje aj matematicky, niekde v pozadí v tabulkách. To znamená, že všetko, čo vidím, on ten Revit v pozadí spočítava. Spočítava plochy miestnosti, spočítava plochy stien, objemy stien, počty, kusy a tak ďalej. Takže ja teraz sa len ukážem, zapnem tabulku miestnosti. Dám si sem iba takto do menšieho okna, aby toľko priestoru nezaberala. Tak. A tak ako sa pohybujem v tej tabulke miestnosti, tak vidíte, že sa to vyznačuje rovno v priestore. Čiže toto nie je iba nejaká vygenerovaná tabulka v Exceli, ale je to jednoducho živý pohľad na model. To znamená, že ja keď toto poviem, že toto je šatník, to mi to rovno zmení. Keď túto miestnosť v tabulke premenujem na kúpeľňa, vidíte, dal som preklep, je rovnako tu aj tu, hoci kde ju môžem zmeniť, môžem chytiť sem, ťuknem, kúpeľňa, zmeníme. Keď toto poviem, že to je práčovňa, alebo pracovňa, jedno, izba, nejaké dve miestnosti vidím, že mám ešte neplnené, takže toto poviem, že toto je PVC. Zase preklep, zase to môžem opraviť, kde potrebujem. Stále tá kontrola aj vizuálna, to znamená, že keď niečo dám, tak to aj vidím to v tabulke, vidím to na výkrese, všade vidím, že som sa niekde pomýlil. Nie je to o tom, že sa mi to len tak ľahko stratí, alebo potom to musím nejako manuálne spraviť. Čiže miestnosti môžem nielen vytvárať, môžem ich aj kopírovať, či chytím túto miestnosť, použijem klasický príklad z kopy. Kopírujem, mám teraz dve obývacie izby, takže toto iba zmením na izba, zase chytím, skopírujem. Týmto spôsobom mám spočítaný už celý dom, že má čistú plochu 177,68 m². Teraz každá úprava, ktorú budem robiť, napríklad si poviem, že táto kota, a to je veľmi dobré, toto pri vytváraní domu, keď mám nejakú cieľové metre štvorcové, ktoré nemôžem prekročiť, tak takto je veľmi rýchlo si nahodím naozaj vec robiť takého domu, tak hodinky, viac nie. A môžem skúšať, môžem upraviť, poviem, že táto miestnosť by nemala byť väčšia ako 3600. Zmením a hneď vidím celá výmer na 165. Potom si okotujem túto izbu, poviem, že aha, 5x5,7, to je ale trochu veľa. Toto by stačilo aj 4,2 metra. Zmením. Toto okno je trošku nešťastne hodené, tak musím posunúť. Zas mi povedal, že čo je tam zle, tak musím posunúť inak. Tak, je to upravené, vidím, táto je máme 24 m², čo je stále dosť, ale no, dajme tomu. Rovnako celá táto šírka, ktorú tu je, spojím 7 m, to som prestrelil, dám, že to je 5 metrov. Šup, celé to je posunuté do úplne inej dimenzii a už má 136 m². A takto sa s tým môžem hrajkať, takto si to môžem okotovať, upravovať na rozmiery, aké potrebujem. Samozrejme môžem takto. A týmto spôsobom sa s tým môžem hrať koľko potrebujem, až kým nemám to, s čím som spokojný. Teraz som trošku ukázal niečo aj o realizácie projektu, aby ste videli, že nielen tak autokadocky, že iba nakreslím tak, ako to mám nakreslené a to je tak všetko, ale v podstate je aj to, ako ja pracujem s delením toho projektu, ako pracujem efektne a efektívne s celým usporiadaním. To znamená, že nie je pre mňa dôležité mať všetko nasekané v jednom pôdoryse, ale niekedy je dôležité mať nejaký slepák, nejaký čistý výstup pre profesistov. Dôležité niekedy mať výstup pre investora, ktorý je pekný farebný, vyčačkaný, graficky upravený. Je dôležité mať výstup na stavbu, ako aby to bolo naozaj tam husto okotovaný a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to všetko ja môžem spraviť naraz. Nemusím spraviť to, že niekde na bok si to odkopírujem, čo považujem za absolútne najväčšiu katastrofu AutoCADu. To kopírovanie v modelovom priestore na bok, že jednoducho
nejaká časť sa vždy skopíruje, alebo tam sa opraví, nemá to vzťah k hlavnému projektu, alebo si urobím 3x, 4x ten skopírujem vedľa, no všade niečo iné upravujem a potom nikdy netuším, keď niečo zmením, či sa to zmenilo, či to nezmenilo. Jednoducho toto Revit nehrozí. Revit k tomu pristupuje úplne inak. To znamená, že mám to tu základné 1MT. Prvú vec, čo tam chcem spraviť, je zduplikovať to, svetávami dajme tomu, a premenú na to, toto bude 1MT štúdia. Čo chcem mať v tej štúdii? Tieto pohľady, to je, čo si dneska ukázame, čo je, nechcem mať, schovám. V stovke, dáme to 200, bude to malinké, necháme to radšej v tej stovke. A to je ďalšia vec, ktorá je, tie kódy tu môžeme vymazať, ja ich v štúdii teraz momentálne nepotrebujem, potrebujem Peter štvorcové. A čo sa stalo, teraz pre drobnú odbočku, aby ste videli, ako sa vlastne Revit správa celkovo k popiskám, k poznámkám, vlastne rozdiel medzi tým, čo je namodelované a tým, čo je dokotované, dokreslené. Revit pracuje totiž s mierkou. Objekty samozrejme kreslí jedna k jednej. Všetko Revit robí jedna k jednej, ale zobrazované je to v nejakej danej mierke. To znamená, že ja keď mám tento výkres, tento rozmer, ktorý je tu, ktorý je jedna k jednej, zobrazený mierke 1:100, tak pre Revit je prioritné to, že keď mám nejaký text, nejaké číslo, nejakú čiarku, napísanú, že má byť vysoká konkrétne tak, napríklad tento text, napíšem rovný text, napríklad tento je text 3,3 mm. Vlastne. Tak jednoducho, pre to znamená, že tento text je skrátka v tejto stovke vysoký 3,5 mm, to znamená, že bude mať asi cca 350 mm vo vzťahu, ako keby bol postavený do obývačky. Keď toto celé ja dám teraz do 200, tak ten text na výkrese vytlačený má stále ostať vysoký 3,5 mm, ale objekt je samozrejme už dvakrát menší. Takže ja si musím dávať na to bacha, že čo ja robím a ako zbesilo ja prepínam mierky. V Revite nie je to, že ja si vytvorím niečo, nakreslím si niečo najprv husto a potom tomu chcem to vytlačiť 200, tak zmením mierku, chcem to vytlačiť 100, tak zmením mierku, chcem to vytlačiť 500, tak zmením mierku. Ale ide skôr o to, že ja si pripravujem jednotlivé tieto pohľady, jednotlivé tieto pôdorysy v rôznych mierkach a nastavím ten grafiku tak, aby bola stále čitateľná. Jednoducho nemá význam tlačiť v 500 husto okotovaný stavný pôdorys. Jednoducho v 500 ja budem tlačiť asi iba nejaký konceptík, nejaký zastavovák alebo niečo, kde nebudem mať popísanú každú miestnosť. Jednoducho nebolo čitateľná, nie je môjim efektom mať písmo, ktoré by bolo teoreticky za AutoCAD, keď to vypustí v 500 vysoké 0,5 mm, ale tu ide skrátka o niečo iné. Ja keď toto chcem mať túto štúdiu v 200, tak asi budem chcieť mať toto trošku iba veľmi schematicky dopísané. Napríklad popisku miestnosti chcem, aby zobrazovala iba plochu. To znamená, že tieto popisky ja si označím všetky viditeľné popisky daného typu v tomto pohľade a zamením ich iba na plochu. Trošku si naposúvam, aby pekne sedeli. Popiska sa mi dostala mimo miestnosti, tak tam nech sa tam presunie. Tak. To je jedna vec. Druhá vec, čo asi budem chcieť spraviť, je dať nejaký farebný pôdorys, nejakú farebnú schému. Jednoducho ja môžem spraviť to, že sem dám legendu. Dám miestnosti usporiadateľa názvu. Jednoducho každá miestnosť tak, ako sa nejako volá, toto tiež samozrejme nemuselo byť také veľké, jednoducho to dám, že názov, titulka, môže byť tak, napríklad takéto. A teraz vidím, že každá miestnosť má nejakú, izby sú bledomodé, predsedy šedá a tak ďalej. Tieto legendy ja môžem robiť pre rôzne účely, môžem robiť podľa rôzneho
nastavenia, ako potrebujem. Napríklad si môžem povedať, že toto nebude podľa názvu, ale podľa plochy. To v celom rodinnom dome to nemá veľký význam. Má to význam, dajme to v nejakej administratíve alebo niekde, kde mám nejaké miestnosti, ktoré sú menšie ako niečo, tak vyfarbujem, a ktoré sú väčšie ako niečo, tak vyfarbujem nejako inak. Rovnako to má veľký význam, keď robím bytovky. Tak si môžeme spraviť, že každý byt bude mať inú farbu spolu, takže mám veľmi pekné schémky bytov potom, kde vidí, že byt 1 je červený, byt 2 je ružový, byt 3 je modrý, byt 4 je zelený a tak ďalej. Ak mám hlavne väčšie podorysy, tak v tejto veľmi pomáha. Teraz mi to slúži hlavne na to, aby som ukázal, že ja keď nejakú miestnosť zmením a poviem, že táto miestnosť tu nie je vo vlastnostiach izba, alebo je to najmä tomu kúpeľňa, tak čo on spraví, zmení farbu na tú farbu, ktorú má kúpeľňa. Samozrejme, tie farby môžem meniť, tie farby nie sú nič, keď poviem, že kúpeľne všetky budú takéto prudko-žlté, tak sa to zmení aj tu. Samozrejme, keď toto poviem, že toto nie je kúpeľňa, ale je to zase izba. Ako vidíte, ja tie miestnosti nemusím len naťukávať, tak ako som ich naklikal, že tam dám, pomenujem, že sa nejako volá, napríklad takto. Ale keď už mám nejakú miestnosť napísanú, tak si iba vyberať zo zoznamu. Zase to vec, ktorá, jak som hovoril o tej efektivite, keď mám 37 alebo 57 alebo 107 miestností na popísanie a mám iba 10 typov názvu, tak nebudem na každú jednu ťukať, ale skrátka viem si iba vybrať z toho, čo potrebujem. Zároveň vidím, že táto obývačka asi chce mať túto kuchyňu, tak môžem si tu aj rozdeliť virtuálne, bez toho, aby som tam postavil nejakú konštrukciu a môžem si skopírovať túto miestnosť sem a poviem, že to nebude obývacia izba, ale bude to kuchyňa. Takže vidíte, farba kuchyňa, je to tu. Čiže toto celé je, ale dajme tomu, to si môžem okotovať v tej 200 nejakú takto. A to mi stačí ako veľmi rýchla, veľmi schematická štúdia na nejakú A4, môžeme nasekané všetky podorysy, pohľady a mám dovačku veľmi rýchlu schému. Samozrejme, toto stáva, ten podorys mi ostáva taký istý, ako som tu mal, takže ja si môžem povedať, že tento podorys si znova duplikujem. To som sa dať bez detailov, vidíte, že keď nám duplikovať bez detailov, tak sa duplikuje, ale nie sú tam tie doplnené veci, ktoré sú opísané, kódy, popisky miestnosti, samozrejme, to znamená, že sa strátili. Tam všetko stále je a môžeme všetko stále doplniť, takže dám duplikovať s detailami. Môžem dať 1 NP stavebné. Tiež nechcem mať. A toto 1 NP stavebné si môžem nechať v nejakej stovke, dajme tomu toto asi takýto malinký projekt a nemá nejaký veľký význam dávať do 50-ky. A toto si môžem ja už normálne husto stavebne okotovať, opopiskovať. Zás tam môžem zmeniť tie popisky miestnosti, že poviem si, že vybrať všetky v danom pohľade a zmeniť ich na názov, číslo, plocha a budú mať aj číslo miestnosti. A toto samozrejme môže byť celé kotovanie. Teraz vtip je v tom, že toto všetko, keď chcem meniť, ale keď chcem upravovať, tak sa mi mení naraz. To znamená, že je to jedno, že či ja som si spravil zobrazenie štúdia, slepák, stavebný projekt, v hoci ktorom ja si poviem, že toto je zmenené a toto bude čisto. V každom z nich sa toto samozrejme upravuje. V každom z nich je to jedno, že či to ja teraz mením v tomto zobrazení alebo v tomto zobrazení. V každom z nich je to skrátka zmenené. Takže toto je to čaro toho Revitu, jednoducho ja nemusím kvôli tomu, že niečo chcem, aby nejako vyzeralo, vplyvne niečo iné. V Revite sa striktne oddeluje to, že ako to vyzerá a obsahovo, čo to je. A to je obrovský rozdiel pri AutoCADu, kde tie dve slova, ako to vyzerá a čo to je to isté. V AutoCADu nemám to možnosť, že chcem, aby to inak vyzeralo a zároveň to bolo to isté. Keď v Revite je to tá istá budova, je to tá istá stavba,
ktorú iba chcem, aby iba graficky inak vyzerala, aby bola inak popísaná, aby bola inak ošrafkaná, aby bola inak vyfarbená, to je pre mňa iba iné zobrazenie. Je to stále tá istá budova, sú stále tie isté steny. Samozrejme, tuto v tejto 200 ja si môžem povedať, že toto chcem, aby bolo iba takéto zobrazenie. A je to samozrejme pre mňa stále to isté. Sú to stále tie isté dvere, ktoré môžem posunúť. To je tá istá priečka, ktorú môžem zmeniť, napriek tomu, že tuto je nejaká vytieňovaná štúdia, schéma, hoci čo si len poviem, kým toto môže byť naozaj pre mňa podrobný stavebný projekt, ktorý ja okotujem, ktorý ja ošrafujem, ktorý ja opopiskujem, ktorý ja neviem, čo s ním môžem spraviť tak, ako potrebujem. Môžem vyťahnuť poznámky do okien, kóty, neviem všetko. Týmto spôsobom tiež by som ukázal iba veľmi rýchlo, schematicky, že keď niečo takto mám popisované a mením to v tomto zobrazení, kde si poviem, že túto celú stenu teraz posuniem sem, toto okno posuniem sem. To nemá vzťah na to, že túto stále ostáva to isté, sa to všetko prispôsobilo, každá popiska, ktorá je vytiahnutá, ktorá bere odtiaľ údaje, každé číslo, keď poviem, že toto okno bude mať parapet nie 900, ale 750, tak sa zmení všade popiska a tak ďalej. Takže stále sme iba v tom pôdorise, stále ešte nerobíme v priestore, stále ešte neurčujeme, jak je to veľké, stále ešte neurčujeme, ako to je celé v priestore a do toho sa teraz pustím. Toto je vec toho zobrazenia. Takže Revit a vzťah priestoru. Zapneme k tomu 3D-čkovi, tiež to, čo som nahodil, je len takýto súrový model. Jak to je. Takže, čo si k tomu môžem zapnúť, čo si k tomu môžem pustiť, rezy, pohľady a tak ďalej. Napríklad túto časť môžem spraviť v reze, v pohľade to je jedno ako chcem. Spravím si pohľad na tento objekt a vidím tú stavbu z boku, alebo mám tu pohľad východný, no to nie je nejaký zaujímavý západný. Vidím, že už tu, čo som upravoval, som asi spravil nejakú hlúposť, lebo som dal vysoký parapet v podstate k dverám. Vidíte, že stačí, keď som to zase vypnem 3D a nechám zapnuté iba. Tak. A zase vzťah priestoru. Keď niečo mením, môžem to meniť v pohľade, môžem to meniť v 3D, môžem to meniť dočasný kód, môžem to posúvať iba takto, pekne vyššou, to chytím, posuniem tu alebo tu, je to úplne jedno. Je to pekne všetko v súvislostiach, je to všetko tak, ako má byť. A ešte zase zapojím do toho na chvíľku tú vykazovaciu časť. Napríklad máme, ja som ukázal pred chvíľou, máme výkazy miestností, ktoré sú tu, ale samozrejme Revit vykazuje všetko, čo je tam nakreslené. To znamená, že teraz má logiku, aby mal výkaz miestností, aby mal výkaz stien, aby mal výkaz dverí, výkaz okien. Napríklad ten výkaz stien, iba si otvorím, je tu už nejako prednastavený, takže mám tu rozdelené steny na exteriérové, interiérové. Zase stačí, keď ťuknem do toho výkazu, mi vysvietí, že ktoré sú to konkrétne steny vonku, vnútri. Vykazujem z nich ich dĺžku, ich objem, ich plochu. Čo len potrebujem, samozrejme interiérové priečky, asi potrebujem viac plochu na exteriérové, asi potrebujem viac ich objem a tak ďalej. Ale zase chytím, zmením tu, tak vidíte, tu sa menia číselka, či to mením týmto spôsobom, alebo to mením týmto spôsobom, že tu napíšem. Nemá s tým problém, toto všetko vie spočítať, toto všetko nie je pekne zanalizovať.
Takže aby som nejako dokončil ten domček, tak budem pokračovať trochu ďalej. Naklepnem druhé poschodie. V tom druhom poschodí si zobrazím ako podklad prvé poschodie. Vidím, že je to tu. Ako jedna z noviniek 2014 je, že keď nechcem, tak to neviem označiť. Je to ako podklad neoznačiteľný, je to preto, že tu mám teraz zapnuté, že neviem označiť. A teraz, že viem označiť podložené elementy. Teraz viem označiť. Ja teraz viem spraviť to, že chytím si tieto, najmä tomu obvodové steny, potiahnem ich, idú po 2 MP plus 500 vyššie, zás vypnem si podloženie a teraz vidím iba tie vytiahnuté steny. Tento rest, čo som spravil ako pohľad, nám teraz križujem cez budovu. Takže vidíte, že je to to, že tie budovy alebo tie steny mi idú od podlažia k podlaže. To znamená, že ja keď si poviem, že toto moje podlažie má 3 metre, tak táto stena má 3 metre plus 50 cm. Keď si poviem, že to podlažie má mať nie 3 metre, ale 90, za všetko sa mi mení, všetky priečky, všetky steny sa podľa toho upravujú. Keď ja teraz poviem toto 2 MP, že tam chcem najprv podlahu, môžem to spraviť veľmi jednoducho, iba ťuknúť na jednu stenu, ťuknúť do tabulátora a takto mi to pekne hneď spraví náčrt podlahy, ktorý dokončím, nechcem, aby sa pripojilo. Zas otvorím ten vec, vidím, že tu je teraz naťuknutá podlaha. Graficky to viem samozrejme spojiť, viem tam doplniť veniec, viem tam doplniť ďalšie informácie, ktoré potrebujem. Ako náhle robím nejaké takéto začisťovanie, tak samozrejme, že tie objemy sa prerátávajú. To znamená, veľmi jednoducho ukážem priečka, výkaz stien, tu je priečka, dokopy 120 m2 a toľko metrov kubických priečok. Tieto čísla sa menia tým, že ja upravujem tie konštrukcie, že sťahujem tú stenu potiaľto len týmto grafickým spôsobom a je to upravené tak, ako to má byť. Ešte ukážem pre zaujímavosť samozrejme ďalšie konštrukcie, to znamená, že na toto si teraz asi chcem nahodiť strechu. Zás veľmi jednoduché. Strecha mám odsúdiť 800. Zás približím sa k si ťuknenú tabulátora, vysvietí sa mi celý obvod. Ale iba určujem, že odtiaľ to všade mi pôjde 30 stupňová strecha. Dokončiť. Pozriem sa na 3D. Vidím, že jak to tu je. Toto neznamená, že takto to chcem mať. Idem do rezu. Poviem si, že aha, túto strechu asi nechcem mať túto odtiaľto, ale ju chcem mať nejako takto, alebo vyššie zas. Môžem to posúvať exaktne, môžem to posúvať intuitívne takto, ako to chcem mať. Môžem si povedať, že toto celé bude tu. Toto bude potiaľto, ako len potrebujem. Tá strecha tiež je ukončenie. Poviem, že toto má byť 250, táto hrana 200, hneď to vyzerá trochu inak. Rovnako, čo sa týka sklonov tých striech, hoci kedy môžem otvoriť editáciu, či už v 3D alebo 2D, povedať napríklad, že tá línia tu a tu nemá mať sklon, to znamená, že tam bude štít. Mám to takto. Tieto steny samozrejme môžu takto potrebujem. Sem samozrejme môžem to nakresliť inak, môžem si povedať, že tu dotiahnem novú líniu strechy 2MP, to je táto tu, čiže môžem vytvoriť takú istú stenu z interiéru 500. Odtiaľ to sem. Strechu si vždy na chvíľku môžem schovať a povedať si, že toto bude presne odtiaľto, presne odtiaľto. V tom 3D si viem toto začistiť, aby to bola tá istá stena. A tejto stene viem povedať,
je pripojená k tejto streche. To uvidíme. Jedna strecha pripojená. Druhá strecha. Samozrejme, k streche patrí aj, dajme tomu, odklap. Tieto všetky elementy tam Revit aj Revit LT má. To znamená, že asi iba poviem k tej streche, že tam chcem mať okap. Stačí, keď iba ťuknem. Ťuk. Na elementy. Mám ich tam. Najlepšie to uvidím v reze, keď vidím pozíciu tohto okapu. Chcem ho mať celý, dáme tomu trochu nižšie, takže vertikálne. Bude trochu nižšie, horizontálne, bude trošku odsadený, tak ako chcem. Zás je to tam, kde ho potrebujem mať. Ten typ, ktorý chcem mať, ten profil tiež si viem upravovať, tiež si tam dávam, jak chcem mať. Môžem tam doplňať aj, ja neviem, z vody. Môžem ich seknúť takto v 3D, samozrejme, môžem ich, čo som nespravil asi moc dobre. Skôr spravím to, že teraz si tu umiestním v pôdorise. Sem vložím nejaký zvod. Breze ho umiestním a už ho môžem kopírovať. To som pred chvíľou vymodeloval, taký veľmi jednoduchý, približný zvod. Revit je o tom, o tej slobode, že naozaj si tam môžem robiť, čo chcem, môžem si vymyslieť nejaký typ elementov, a s tým pracovať, aj keď nie je v knižniciach. Môžem to kopírovať, môžem to umieť materiál a robiť s tým, čo potrebujem. Takže už sa nám nejakú čas míňa, takže rýchlo ešte skúsim nejaké veci. Situácia, môžem pracovať napríklad s terénom, takže terén 0, potrebujem v nejakej časti môže byť hlbší. S terénom sa pracuje veľmi, veľmi jednoducho, naozaj sa dá s tým dobre pracovať aj, hlavne keď mám, tu môže byť väčší, nejaký kopček, veľmi intuitívne, veľmi zároveň presné. Potrebujem, samozrejme s tým terénom sa najlepšie pracuje, keď má zameranie geodeta, či už si to podložím ako AutoCAD, alebo od neho, od toho geodeta viem dostať súbor vodov, ktorý si tam iba vložím, na základe čoho mi Revit ten terén vygeneruje, upraví a mám to vyriešené. Terénu môžem zmeniť materiál, to celkovo, k čomu som sa tiež nedostal. Práca s materiálmi v Revite je veľmi, veľmi jednoduchá. Materiál na zem, ako potrebujem, má tri hlavné veci, ako je jeho farba v Revite, aká je povrchová šafa, rezová šafa a aký je jeho zlat pri rendri. Takže tomuto dám iba zlat trávy. Môžem mu dať nejaký, dáme tomu nejaké veľké stromy, mám, ale to nevadí. Nejaké veľké stromy. A čo ja môžem spraviť, čo je vec pre mňa možno zaujímavá, a v čom je odlišný ten Revit LT voči normálnemu Revitu, je, že s tou kamerou som samozrejme mohol ísť trochu vyššie. Tak, v čom je teraz ten Revit zaujímavý, že teraz už má nie klasický render, ten Revit LT, ale má cloud render, čo pre mňa znamená asi to, že iba sem ťuknem, že render, tento snímok chcem dať rendering cloud, môže byť. Normálny obrazok bol panoráma, to mi stačí, štandardný obrazok, dovidenia a môžem dať rendering. A to je všetko. Tak, už sa zaplo. Tu vidím, že tuto sa hore teraz uploaduje na moje konto Autodesk 360.
ten render. A výhoda je žiadne čakanie teraz na render. Ja teraz môžem kľudne ďalej pracovať, kľudne ďalej robiť podorysy, robiť rezy, robiť pohľady, upravovať, čo len potrebujem a jednoducho, alebo môžem ísť popri tom na prezentáciu a Illustrator si potom otvorím notebook, si nalúbim na svoju stránku a to je všetko. On potom mi hneď ukáže, že aha, tu mám rendering gallery, alebo cez internet, cez tablet, cez čo si pozriem na renderingy a môžem ich ukazovať. Takže vidíte, tá rýchlosť toho renderingu je teraz násobná, fakt násobná. Iba pozriem, teraz by malo byť vidieť render gallery, jednoducho iba ťuknem na ten obrázok, čo sa práve vyrendroval. Nehovorím, že je to niečo blbý, čo teraz som to iba tak skrátka rýchlo nasekal, ale vidieť, jednoducho som schopný spraviť naozaj bez nejakých znalostí, bez nejakého nastavovania slušný render, z ktorého môžem spraviť aj panorámu, z ktorej môžem otáčať, alebo ju niekomu poslať ako obrázok.